Aké okno do kúpeľne? Ak zohľadníte dizajn a potrebu presvetlenia, budete zrejme voliť čo najväčšie. V tomto dome máme krásne panoramatické okno, ktoré sa však nedá štandardne otvárať, iba sklopiť. Znamená to, že má kľúčku celkom hore. Myslíte na to, že to okno bude treba otvárať a bude treba dosiahnuť na tú kľúčku. Tu to zrovna také ľahké nie je. Ako by to šlo vyriešiť lepšie? Okno umiestniť nižšie, alebo rozdeliť na dve časti, kedy by už bolo možné zvoliť otváravo-sklopné kovanie s kľúčkou na bočnej strane. Alebo okno jednoducho zmenšiť, aby pomer šírky voči výške nepresiahol 1 k 1,5. Ostáva otázka, či číre sklo alebo neprehľadné. Ak je okno v takejto výške a teda vylučujeme akékoľvek neželané pohľady, je lepšie riešenie určite číre sklo. Takýchto postrehov a skúseností máme desiatky. Dohodnite si stretnutie s našimi odbornými predajcami v našich showroomoch a prekonzultujte svoj projekt ešte pred samotnou výstavbou.